prednáška a bude o virtualizácii a automatizácii kúsok od vašho bezdomu, proste od tej vašej témy publikovania, ale je to proste technológia, ale respektíve sú to mechanizmy, ktoré úzko súvisia potom aj s tou, vlastne aj s tým webovým publikovaním, alebo nejakým spôsobom tie weby a nejakým spôsobom tie stránky nejakým spôsobom hostovať musíte. A na tejto prednáške by som chcel vám odprezentovať nejaké základné mechanizmy, základné princípy, akým spôsobom docielite to, aby tá vaša stránka, alebo respektíve ten váš web bol nejakým spôsobom vysoko dostupný a prežil aj prípadne nejaké výpadky siete a prípadne iných komponentov. Dobre, takže čo sa týka dnešnej agendy, tak poviem si niečo o virtualizácii a kontajnerizácii, tak, a nejakých základných architektúrach. Poviem si, čo je to vlastne XaaS, takže proste tam budú nejaké rôzne mechanizmy, ktoré si poviem neskôršie, a nejaké základné veci o DevOpse. Dobre. A čo je virtualizácia? Máte niekto nejaké skúsenosti s nejakou virtualizáciou? Robili ste už niekedy virtualizáciu? Áno. Áno, čo je vlastne virtualizácia? Je v podstate možnosť zdieľať hardwareové prostriedky medzi rôznymi operačnými systémami v rámci toho istého fyzického hardwareu. Takže a prečo vlastne vznikla táto virtualizácia? Lebo proste dokážete veľmi jednoduchým spôsobom izolovať viaceré operačné systémy. Nemusia to byť rovnaké operačné systémy, môžu to byť rôzne operačné systémy. Takže v rámci jednej virtualizačnej platformy vy ste schopní proste virtualizovať trebárs Windows aj Linux v tom istom čase s tým, že ten hardware pod tým je ten istý a vlastne na to, aby sme mohli boli schopní naštartovať viacero týchto mašín, viacero týchto virtuálnych mašín, nepotrebujeme mať separátny hardware, takže proste sa nám znižia aj prevádzkové náklady. Takže respektive môžeme mať server, ktorý jednoducho vyžaduje vyšší výkon, takže viacero CPU, takže je viac zaťažený a môžeme mať nejaký server, ktorý je menej zaťažený, napríklad nejaký DNS-kový server u nejakého providera, nemusí byť nejak extra vyťažený, ale zároveň môže fungovať na tom istom hardveri, takže nepotrebujeme kvôli tomu si kúpiť separátny hardware. Dobre, ako vlastne táto technológia funguje? Na to, aby sme boli schopní virtualizovať nejaký operačný systém, tak potrebujeme tzv. Hypervizor. Hypervizor, bola nejaká správa? No, OK, hej, záleží u akého providera. To je hypervizor. Hypervizor je vlastne software, ktorý zaručuje virtualizáciu. A hypervizor môže byť natívny alebo hostovaný. Čiže natívny hypervizor je vlastne vlastne operačný systém, ktorý je vyslovene, ktorý bol vyslovene robený pre virtualizačnú platformu. Takže napríklad takýto operačný systém je napríklad VMware. Určite poznáte VMware alebo Citrix, hej, takže proste to je operačný systém, ktorý si nainstalujete a tým VMware-om samotným proste ako operačným systémom veľa toho robiť neviete, ale je vyslovene, že dizajnovaný na to, aby ste boli schopní virtualizovať potom ďalšie prostredia, ďalšie operačné systémy. Ďalšia metóda, teda ďalší typ hypervizoru je vlastne hostovaný, ktorý vlastne beží ako v rámci iba nejaký proces a v rámci nejakého operačného systému. Takže proste na nejakom hardveri vám môže bežať proste nejaký operačný systém, napríklad nejaký Linux alebo nejaký Ubuntu alebo hocičo. A v rámci toho vám beží aplikácia, ktorá dokáže využívať ten hardware pre virtualizáciu. Takže napríklad takýto software je napríklad VMware Workstation alebo KVM-ko, ale dokonca aj ten VirtualBox, ktorý môžete nainštalovať aj ten na ten Windows. Takže je to vlastne software, ktorý dokáže otvoriť tú hardwareovú akceleráciu na pre virtualizáciu pre ďalšie operačné systémy. Dobre, a ako to vlastne funguje?
Existujú rôzne také úrovne tej virtualizácie a vlastne vy, čo sa tam deje, tak vlastne dochádza k prekladu medzi používateľskými aplikáciami v rámci toho tej virtualizačnej platformy až na ten hardware. Takže vám teraz musím priznať, že teraz nemám to komplet preštudované, takže máte tu nejakú úlohu, ktorú si môžete preštudovať aj vy. Takže teraz ja si tiež nespomeniem, že ako to vlastne presne funguje. Ale ide o to, že jednoducho ten preklad môže byť simulovaný alebo môže byť priamy. Takže proste, ak máte Intel a máte zapnuté napríklad nejaké VTX, čo je vlastne virtualizačná platforma, takže vy dokážete nejakým spôsobom komplet celé CPU prideliť do tej virtuálnej mašiny, bez toho, aby ste museli prekladať. Ak používate nejaký Xen alebo respektíve nejakú paravirtualizáciu, tak tam dochádza k emulácii, takže ten výkon nie je až taký dobrý, ako pri tom VTX-e. Dobre, a vlastne toto je, čo som chcel spomenúť, že vlastne existuje celá hardwareová alebo proste simulovaná, emulovaná virtualizácia, takže proste keď vám ten operačný systém, respektíve ten hardware umožňuje priamy prístup k hardwareu, táto technológia v prípade Intelu sa volá VTX, alebo v prípade AMDčka sa to volá AMDV. A naďalej a zároveň môžete otvoriť prístup aj k jednotlivým perifériám pomocou technológie napríklad Intel VTD. Hej, takže povedzme si, že máte virtualizačnú platformu, nejaký VMware, a v rámci toho VMware máte nainštalovaný nejaký operačný systém, napríklad nejaký Linux, a potrebujete na tom Linuxe robiť trebárs nejaké sieťové operácie. Takže vy môžete do toho hardwareu strčiť sieťovú kartu a pomocou technológie Intel VTD vy dokážete namapovať priamo tú PCI kartu priamo do toho do tej virtuálnej mašiny. Takže proste ako keby tá sieťová karta bola strčená do tej virtuálky, ale sa to je to virtualizované prostredie. V tom prípade ostatné virtuálky a ten hardware, na ktorom to žije, ten hostiteľský, využívať tú sieťovú kartu nemôže, lebo je to priamo namapované do tej virtuálnej mašiny. Dobre, je to vlastne viac menej to isté, ktorý teoreticky môžeme aj preskočiť, že ako to vlastne funguje, čo som teraz vysvetlil, hej, že proste priamo hardware viete namapovať do tej virtuálnej mašiny. Bez toho by ste to museli chodiť cez nejakú prostú, ktorá vám to emuluje. Dobre, ďalšia zaujímavosť, relatívne novinka, a už až taká novinka to nie je, pred pár rokmi bola, NVIDIA začala robiť podobný zdieľaný prístup k hardwareu pomocou tejto technológie. Volá sa, že NVIDIA vGPU, kde môžete proste vyskladať obrovský server s viacerými grafickými kartami a podľa potreby viete alokovať jednotlivé CUDA jadra do jednotlivých virtuálnych mašín. Takže povedzme si, že máte k dispozícii niekoľko tisíc CUDA jadier a viete si povedať, že proste naštartujete si nejakú virtuálku a viete si povedať, že proste ja chcem, aby v tejto virtuálke bolo dostupné nejaké 300 alebo 400 CUDA jadier podľa potreby. Hej, a potom následne, keď ste dopočítali, ako ste to robili, a tie výpočty, ktoré ste potrebovali robiť, následne tú virtuálnu mašinu môžete zrušiť a potom tie jadra sa vrátite späť. Ďalšia metóda je GPU pass-through. Je to viac menej presne tá istá technológia ako tu, s tým, že pridelujete komplet celú grafickú kartu do nejakej virtuálnej mašiny. Takže nemôžete šerovať jednotlivé jadra, ale pridelujete celú grafickú kartu. Dobre, takže takto nejakým spôsobom, takto nejak to vyzerá. Takže proste v nejakom hypervizore, na hypervizore beží nejaký virtual GPU manager a máte nejakú fyzickú grafickú kartu, ktorú môžete rozsekať na menšie virtuálne grafické karty, ktoré viete popridelovať k jednotlivým operačným systémom, ktoré tam bežia ako virtuálne mašiny. Dobre. Je toto zatiaľ
Jasné? Alebo nejaká otázka k tomuto? Dobre, ak nie sú žiadne otázky, tak môžeme ísť ďalej. A, dobre, ďalšie virtualizačné techniky, že existujú kadejaké rôzne akcelerácie hardwareové a grafické výpočtového výkonu grafické karty. A po novom, to nie je, tiež nie je žiadna nejaká novinka už, ale proste vzhľadom na to, že strašne veľa vecí sa presúva do tej virtualizačnej, do toho virtualizačného prostredia. Takže napríklad, ak si zoberiete aj nejaké 4G alebo 5G core siete mobilné, ktoré doteraz boli vždy v 3G-čku nejaké hardwareové fyzické stroje, tak oni sa teraz už presúvajú do virtualizačnej platformy, ale s tým, že jednoducho na to, aby sme dosiahli aj vyšší výkon a nezaťažovali ten cluster, respektive ten cluster tých serverov, tak potrebujeme nejakým spôsobom hardwareovú akceleráciu aj na úrovni sieťovej vrstvy, aby sme nezaťažovali ten klaster zbytočne tým, že spracováva pakety. Takže vznikli rôzne projekty, jeden z nich napríklad DPDK, od DPDK sa odvinulo aj FTIO a prednedávno, toto je relatívne nová technológia, vznikol projekt GPU Direct, ktorý snáď zistíme neskôršie, čo to znamená. A ako vlastne funguje DPDK? DPDK je v podstate technológia, ktorá vám umožní prístup k sieťovej karte, k sieťovej karte z user spaceu bez toho, aby ste prechádzali cez ten kernelový space. Takže neviem, ako veľmi máte prehľad o operačných systémoch, že máte kernelovú vrstvu, máte používateľskú vrstvu. Takže kernel space vám zaručuje prepínanie procesov, vám zaručuje, tam bežia všetky vaše drivery k jednotlivým hardwareovým komponentom, takže proste on má na starosti ako keby tú správu celého operačného systému a v rámci user spaceu vám bežia potom používateľské aplikácie. Takže teraz, keď ste chceli vpísať nejaký program, proste nejaký software, vy ste asi mali aj siete, takže neviem, či ste robili switch alebo iba ten paket generátor, takže viete, že proste akým spôsobom to funguje, že potrebovali ste nejakú lipku, pomocou ktorého ste boli schopní pristúpiť, k jednotlivým paketom, takže proste kým a tie pakety sa dostali až do user spaceu, tak on to muselo prechádzať cez nejaké interrupty a potom cez nejaké systém volanie ste sa potrebovali dostať k tým paketom, aby ste mohli tie pakety naďalej spracovať potom na aplikačnej úrovni. No a proste prechod tým operačným systémom, tým kernelovým spaceom je strašne pomalý. Presne to preto, lebo proste ten operačný systém kedysi nebol dizajnovaný na to, aby zvládal takéto extrémne veľké dátové presuny na sieťové karty, ako teraz tie sieťové karty zvládajú. Takže čo vlastne to DPDK umožňuje? DPDK umožňuje to, že proste z user spaceu sme schopní priamo čítať zo sieťovej karty jednotlivé prichádzajúce pakety a dokážeme prideliť komplet celé jadro CPUčka pre nejaký user spaceový program. Takže dosahujeme strašne vysokú rýchlosť, čo sa týka spracovania paketov, takže proste keby ste chceli napísať nejaký softwarový switch, tak pomocou DPDK vy viete zvýšiť výkonnosť toho softwaru tým, že budete čítať pakety priamo zo sieťovej karty, preskakujete ten kernelový space a následne spracujete ten paket a ten paket, keď potrebujete preposlať ďalej, tak rovno položíte späť na sieťovú kartu bez toho, aby ste to museli tlačiť cez ten operačný systém. Takže to vlastne DPDK je v podstate, môžeme to nazvať, že je to iba nejaký framework Libie, ktorá vám umožňuje prístup k jednotlivým resursom sieťovej karty priamo. Dobre, vznikajú rôzne takzvané smart NIC network interface card, takže je to vlastne sieťová karta. Takže firmy napríklad ako Mellanox, alebo Netronome, alebo NetFPGA vyrábajú takéto karty. A s tým, že oni sú schopní ešte viac zvýšiť výkonnosť toho paket procesingu,
a viac offloadnúť ten hardware, v ktorej tá karta beží. Takže napríklad štandardný scenár je taký, že proste vám z jednej strany chodia pakety na druhú stranu a zaťažuje vám to nejakým spôsobom ten operačný systém, ale s tým, že tie karty vyzerajú tak vlastne, že na tých kartách beží priamo vlastne skompilovaný veľmi maličký Linux, na ktorom beží priamo nejaký softwarový switch. Takže proste ak pakety potrebujú iba prejsť tou sieťovou kartou a nepotrebujú sa dostať proste do nejakého steku vyššie, tak tie pakety sú sprocesované priamo na tej karte, bez toho, aby sa dostal do operačného systému. Takže operačný systém o tom ani nevie, že tam nejaký flow existuje. Takže proste aj na tomto obrázku vidno, že ten hypervizor dokáže offloadovať jednotlivé tie pravidla, že čo tá karta s tým paketom má robiť priamo na tú kartu. Takže a samozrejme, keď náhodou proste tá karta potrebuje komunikovať, nie karta, proste ten paket je smerovaný k nejakej virtuálnej mašine, ktorá beží priamo na tom serveri, tak samozrejme tá karta to potom pošle ďalej vyššie a pôjde to tou pomalšou trasou. Ale proste všetky pakety, ktoré nepotrebujú sa dostať na ten daný stroj, tak sú iba preposlané, sprocesované priamo na tej sieťovej karte, a prostriedky nie sú použité na procesovanie tých paketov. Dobre, toto bolo rýchlo niečo o virtualizácii a nejakých možnostiach akcelerácie. A teraz by som sa dostal k kontajnerizácii. Určite ste počuli o softveri Docker, že čo to vlastne je. Takže kontajnery sú vlastne, je vlastne virtualizácia na úrovni operačného systému. On funguje takým spôsobom, že funguje to presne tak ako virtualizácia, ale s tým, že vy tam nedokážete púšťať rôzne operačné systémy, iba jeden typ operačného systému, a s tým, že proste zdieľate ten kernel, ktorý beží v rámci toho systému. Takže ide o to, že proste pomocou kontajnerizácie vy, respektíve asi ani, aha, dobre, nič, pardon. Dobre, takže všetky tie novšie kernely, no nie, akože komplet všetky kernely sú už tým spôsobom, že je POSIX compliant, že POSIX, neviem, či ste o tom počuli, POSIX je vlastne POSIX je vlastne iba nejaká hromada pravidel, že proste to je nejaká apina, je to vlastne nejaká apina, nie je generická apina, že proste aký spôsobom ten operačný systém má vedieť spracovať nejaké jednotlivé požiadavky, hej, že proste napríklad malloc, hej, že si vypýtate pamäť od operačného systému, je tiež POSIX compliant volanie, že malloc, čiže zavoláte na Windowsi, na Linuxe alebo na Macu, tak sa vám zachová presne rovnako. Takže kontajnerizácia funguje takým štýlom, že proste máte nejaký spoločný hardware a môžete púšťať rôzne kontajnery, ktoré sú kompatibilné s tým daným kernelom pod ním. A čo je väčšinou s tou kompatibilitou problém nie je, keďže všetky sú POSIX compliant. Potom musíte si dávať pozor, aby proste ten kontajner bol skompilovaný rovnakou inštrukčnou sadou. Takže proste na ARMovom hardveri napríklad nespustíte 8-6-kový kontajner, ktorý bol buildený pre Intel napríklad. Dobre, takže a s tým, že proste vzdielate kernel, tak nemusíte púšťať ten kernel, takže proste tie vaše kontajnery môže byť veľmi maličké a sú to vlastne viac menej iba separátne, izolované procesy v rámci toho operačného systému. A rôzne technológie, ktoré vám umožňujú nejakú kontajnerizáciu, je napríklad Linuxový chrúd. Najznámejší asi určite pre všetkých je Docker, ale existujú aj ešte rôzne mechanizmy, napríklad LXC, OpenVZ alebo FreeBSD používa tzv. Jaily. Dobre, a teraz by sme sa dostali k ďalšiemu bodu, že čo je to vlastne cloud. Má niekto z vás skúsenosti s nejakým cloudom? OneDrive. OneDrive. A čo je OneDrive? Niečo od Microsoftu, nie? No je, ale proste
čo vie robiť ten OneDrive? Zálohovať nejaké naše údaje, ktoré sú na nejakom mieste uložené a my s nimi vieme pristupovať z medzi ktorého miesta na Zemi boli. Hej, takže je to vlastne storage, cloudový, hej? Áno. Takže tak, akože OneDrive srovna není úplne dobrý príklad, lebo OneDrive poskytuje iba storage, ale môžeme si, napríklad, čo keď sa zbavíme o nejakej Microsoftovskej technológii, tak Azure Cloud je plnohodnotný cloud. Takže čo je vlastne cloud? Cloud, no je to takáto krásna definícia, že proste on-demand dostupnosť nejakého počítačového systému, ktorý poskytuje nejaký storage, dátový, poštový výkon a s tým, že proste ten používateľ nepotrebuje ten cloud nejakým spôsobom aktívne manažovať, hej. Takže ty očakávaš iba od toho cloudu, že to funguje. Takže napríklad Azure Cloud, alebo AWS, alebo Google Cloud potrebujete spraviť virtuálnu mašinu, tak vy si proste iba v nejakom wizarde vyklikáte a zrazu budete mať k dispozícii virtuálnu mašinu s tým, že k tej virtuálnej mašine sa vám prideli nejaká IPčka, prípadne nejaká doména, a tačne sa tam nejaký storage a budete mať k dispozícii nejaké CPU a nejaký výpočtový výkon na nejakú rámku. Takže proste je to vlastne, tak povediac, veľmi zjednodušený spôsob, ako vytvárať proste nejakú virtualizačnú platformu. Dobre, a ten cloud môže byť privátny alebo verejný. Rozdiel medzi privátnym a verejným cloudom je taký, že privátny cloud je väčšinou proste v rámci nejakého korporátu, v rámci nejakej firmy, v nejakej privátnej siete. S tým, že sa to manažuje in-house, takže sú tam nejakí sysadmini, ktorí ten cloud nejakým spôsobom manažujú. A verejný cloud je cloud, ktorý môže byť zdieľaný medzi rôznymi používateľmi, takže hej, napríklad Azure alebo AWS. Ten je verejný cloud. A potom existujú ešte aj hybridné cloudy a často sa robia také hybridné cloudy, že proste v nejakom verejnom cloude sa proste povytvárajú nejaké mašiny, ktoré sú potom pripojené do kvázi do nejakého privátneho cloudu. To väčšinou sa robí v prípade, že keď bežíte on-premise, ale keď náhodou v prípade výpadku stále chcete, aby tá vaša aplikácia prežila, tak môžete tú vašu aplikáciu deploynúť aj v nejakom verejnom cloude. Ale primárne sa väčšinou využíva tá privátna časť toho cloudu, ale iba ako backup sa používa ten verejný cloud. Ale keď sa robia nejaké backupy, prípadne sa to môže backupovať niekde do nejakého verejného cloudu. Dobre, cloud má rôzne service modely. Neviem, či vám toto niečo hovorí, ale akože rôzne skratky typu IaaS, PaaS a SaaS. A čo sú to vlastne? Podľa toho, že kto sa stará o ktorý komponent, buď v rámci toho softvéru alebo toho, tej architektúry, podľa toho rozlišujeme nejaké rôzne vrstvy. Hej, takže proste sekundička, tu mám asi potom ešte lepší obrázok, ja si prebiehnem rýchlo. Aj, dobre, dostaneme sa k tomu. Dobre, takže proste IaaS je skratka Infrastructure as a Service. Takže ide o to, že vy si môžete kúpiť od niekoho kvázi infraštruktúru, bez toho, aby ste sa o to museli starať. Takže to veľmi dobrý príklad tohto je napríklad AWS, Amazon Web Services, alebo aj Azure Cloud, hej, že proste si kúpite od nich, ja neviem, potrebujem niečo vypočítať, niečo mohutné, tak proste kúpim si od nich, ja neviem, na 10 hodín 300 virtuálnych mašín a 500 CPU dokopy. Takže toto vám takýto cloud vie poskytnúť. A potom to zahodíte, keď to už nepotrebujete. Ďalej, a ďalšia vrstva je Platform as a Service, PaaS. Toto je vrstva, kde už máte nejakú konkrétnu aplikáciu, ale tá vaša aplikácia ešte viac menej nič nevie. Ale povedzme si, že toto je vrstva, ktorú poskytuje aj AWS, aj Azure takisto. Takže trebárs, keď potrebujete nejaký databázový engine. Bez toho, aby ste sa vy potrebovali o to starať. Takže vypýtate si nejaký DynamoDB, alebo proste nejaký Redis, alebo hoci čo. Takže proste oni vám rovno poskytnú iba nejaký endpoint, na ktorý ty sa napojíš a už pomocou tvojej aplikácie a už si s tým môžeš robiť to, čo chceš. S tým, že samozrejme ty sa nestaráš o to, že čo vlastne, akým spôsobom ten cloud beží. Ty sa nestaráš o škálovateľnosť, ty sa nestaráš o backupy, takže proste všetko má práve ten poskytovateľ. Ďalšia vrstva je SaaS, Software as a Service.
kde už vlastne ten poskytovateľ už poskytuje komplet službu. Hej, akože, a toto SaaS sú v podstate už všetky služby, ktoré sú nejakým spôsobom, ktoré nejakým spôsobom bežia v cloude. Hej, to sú poskytujú nejaké CRM-kové, nejaké HRM-kové systémy. A s tým, že proste o všetko sa stará už viac menej ten poskytovateľ. No a nad tým sa potom stavajú rôzne business procesy. A takže proste takto. Takže podľa toho, že čo si vy kúpite, takže takto si môžeme rozdeľovať jednotlivé tie vrsty. No. A čo sa týka cloudu, cloud sa skladá z troch takých najpodstatnejších komponentov. Prvý z nich je kontrola, takže proste nejaký komponent, ktorý má na starosti manažment toho celého klastra, toho obrovského, podľa toho, aký veľký ten klaster je, samozrejme musí byť aspoň trojnodový. Takže proste máte nejakú riadiacu vrstvu, ktorá vám to riadi, máte vrstvu, ktorá je zodpovedá za výpočtový výkon, takže proste tam sú väčšinou procesory a ramky a máte k dispozícii storage, ktorý môže byť aj spojený s kompútom, ale často sa to oddeluje. A storage vám poskytuje jednoducho už iba nejaký zdieľený storage, pre ktorý ten cluster využíva. No. Toto je, si myslím, že obrázok, ako vyzerá OpenStack. Počuli ste niekto o OpenStacku? OpenStack je virtualizačná cloudová platforma od Canonicalu, ktorý si môžete kľudne stiahnuť a nainštalovať. A na to, aby správne fungovala, tak potrebujete veľa, veľa nodov. Takže proste tuším, že akože aj na jednom node si to môžete oskúšať, ale minim tuším, aby proste poskytoval nejaké háčko, tak potrebujete aspoň nejaké 3 nody, takže 3 servery alebo 3 počítače, podľa toho, kde si to inštalujete. A s tým, že celý ten OpenStack je mohutná platforma, ktorá vám už poskytuje rôzne služby bez toho, aby ste potrebovali po jednom inštalovať. Takže ako to vyzerá? Takže proste má nejakú kontrol nodu, ktorá jednoducho má na starosti manažment toho kompútu a toho storage. No a na tých kompútnodoch bežia potom jednotlivé virtuálne mašiny a na tých storage nodoch máte k dispozícii storage, ktorý je potom atačovaný proste do toho compute nodu ako nejaký virtuálny disk, ako respektíve nejaký sieťový disk. Dobre, nejde si prechádzať jednotlivé komponenty, tých komponentov je strašne veľa. Fakt odporúčam, keď pôjdete mať si preštudovať, ako ten OpenStack funguje, ako fungujú jednotlivé komponenty. Takže veľmi rýchlo si to iba prejdeme. Takže tá riadiacia vrstva má na starosti databázy, komunikáciu medzi jednotlivými komponentami, rieši storage nejakých imidžov, takže proste môžete tam nahrať rôzne imidže, hej, že nahráte tam imidž Windowsu, nahráte tam imidž Ubuntu alebo Debianu a potom, keď inštalujete virtuálne mašiny, tak si pôjdete môcť vybrať z rôznych imidžov, poskytuje nejakú apinu a nejaké UI, nejaký user interface, pod ktorým viete ten cluster riadiť a prípadne aj jednotlivé virtuálne mašiny. A na to, aby on mohol fungovať, potrebujete aspoň dva nody, aby bol vysoko dostupný. Takže to znamená, že proste jeden z tých serverov padne, tak druhý vám stále ten klaster podrží. Dobre, compute layer, takže toto je výpočtová vrstva, má na starosti management a spúšťanie tých jednotlivých virtuálnych mašín. A dokáže dynamicky alokovať výpočtový výkon podľa potreby. A môže vám, že ten OpenStack vám zvláda púšťanie kontajnerov, nie iba virtuálnych mašín, takže môžete tam púšťať buď kontajner alebo virtuálne mašiny. A takisto potrebujete aspoň dva nody, aby ste dosiahli vysokú dostupnosť. Takže proste, keď náhodou jedna virtuálna, ako jeden compute node aj padne, tak on dokáže tie virtuálne mašiny, ktoré na tom kompute node bežali, presťahovať na tú druhú mašinu a z posledného snapshotu potom to spustiť ďalej. Dobre, a čo sa týka storage,
storage, existujú rôzne typy storageov. A jeden z nich je blokový storage, ktorý je vlastne štandardné NFS, takže vlastne nejaký sieťový disk, ktorý môžete mountnúť potom do tých jednotlivých virtuál mašín. A vie vám poskytnúť nejaký object storage. A v konkrétne AWS-u, nie AWS-u, konkrétne v OpenStack sa to volá Swift. Takže vlastne je to nejaký storage, ktorá má nejakú apinu, pomocou ktorého sa veľmi ľahko dá pracovať. Storuje vám image, a v prípade OpenStack sa to volá že Glance, a storuje to efemerálny storage, takže proste storage, ktorý je vlastne mountnutý ako ten rootový file system. Dobre, a na to, aby ste dosiahli vysokú dostupnosť, tak potrebujete aspoň dva nody, s tým, že odporúča sa aspoň 3, aby ste mali 2 milióny plus jednu paritu, lebo keď používate dva nody, takže funguje to veľmi spôsobným spôsobom ako RAID. Takže proste, keď máte na jednom node, neviem, povedzme si, že je 10 terabajtov dát a na druhom node 10 terabajtov dát, nie dát, ale proste storage, tak použiteľných pre vás bude stále len 10 terabajtov, lebo potrebujete robiť tú kópiu tých dát, aby ste dosiahli vysokú dostupnosť. Ale keď máte paritu, tak proste pri troch serveroch, keď máte po 10 terabajtoch storage, tak môžete využívať 2/3. Hej, takže proste prvý server bude držať tretinu dát, druhý server bude držať druhú tretinu dát a tretí server bude držať paritu. Viete, čo je parita? Nie. Parita je vlastne, respektíve takto, že potrebujete si uložiť, je to vlastne nejaký kontrolný súčet. Hej, takže proste ak náhodou stratíte prvú kópiu alebo druhú kópiu, to nie je kópia, ale prvú polovicu, druhú polovicu dát, tak pomocou parity stále dokážete dopočítať, že vlastne aké číslo tam, respektíve aké dáta tam boli. Takže proste v prípade trojnodového klastra vy môžete stratiť jeden nod stále, ale nie dva. Alebo potom už strácate dáta. Takže to znamená, že proste ak povedzme si, že ono to prečo funguje, že vám počkej nulku alebo jednotku, hej, že proste keď máte na prvom serveri, respektíve na prvom storage jednotku, na druhom storage jednotku, jedna a jedna, no, respektíve keď to spočítate spolu, tak z toho vychádza párne číslo, takže proste vy paritu uložíte nulu. Takže proste keby náhodou stratíte jednu jednotku, tak viete, že proste paritné číslo máte nulu, tak viete, že proste dokážete dopočítať, že proste aká tam bola hodnota na tom prvom serveri, ktorú ste stratili. Takže parita je vlastne iba nejaký kontrolný súček, pomocou ktorého vy spätne dokážete dopočítať tie stratené dáta. Takže môžete stratiť buď ten paritný disk, alebo môžete spraviť jeden alebo druhý disk, ale nie dva naraz. Keď stratíte dva disky, tak strácate dáta. Takže keď náhodou vám aj jeden disk padne, že sa pokazí, tak proste vy stačí, keď proste ten disk vytiahnete z toho pola a strčíte tam druhý disk a pomocou parity sa tam vám dopočítajú dáta spätne. Dobre. Dobre, máme tu nejakých metalistov? Metal as a service? Čo je vlastne Metal as a Service. Takže teraz tu sa už dostávame do problematiky automatizácie, takže na pravej strane vidíte nejaký obrovský klaster nejakých serverov a podľa potreby vy môžete proste pridávať nové servery, keď náhodou ten cloud váš sa zväčšuje. No a akým spôsobom sa toto rieši, aby sa to mohlo automatizovať nejakým spôsobom? Používa sa tzv. Technológia, ktorá sa volá Metal as a Service, takže to znamená, že sa provisionuje bare metal stroj, bez toho, aby proste tam nejaký zamestnanec musel ísť zainštalovať nejaké operačné systémy manuálne. Takže on funguje takým spôsobom, že sa vyskladá hardware a strčí sa vlastne do toho jedného účka, do toho jedného unitu a zakabluje sa to a potom sa to zapne. A určite ste počuli, čo je to DHCP, je Dynamic Host Configure Protocol, že proste je to protokol, pomocou ktorého vy dokážete prideliť IP adresu pre ten, no vlastne DHCPčko sa využíva proste pri každej Wi-Fi, pri každom internete, keď sa zapojíte niekde a dostate rovno IPčku, takže to prideľovanie IP adresy prebieha pomocou protokolu DHCP.
No a DHCP má taký option, ktorý sa volá, neviem, ako sa vlastne volá, ale proste je to option, ktorý sa používa pre PXEčko, čo je pre Boot Execution Environment. Takže proste vy dokážete tam podstrčiť nejakú adresu, ktorá vám hovorí o tom, že odkiaľ ten operačný systém si má stiahnuť proste nejaký image. Takže on si ten image stiahne a začne to vykonávať a potom pomocou, no stiahne sa to z nejakého TFTPčka a proste on si to vykoná a väčšinou v tom image sú potom ďalšie pravidlá, že akým spôsobom sa ten server má naprovizovať. Takže vy takýmto spôsobom dokážete pridať nový server do klastra bez toho, aby ste proste museli robiť nejaký manuálny krok. Jediný manuálny krok je samozrejme, že ten server musíte dostať do toho serverového reku nejakým spôsobom a zakabovať a zapnúť ho. Takže proste po niekoľkých minútach ten server sa má automaticky zobrazí v tom cloude a bez toho, aby ste proste museli nejakým spôsobom manuálne hocičo konfigurovať, takže eliminujú sa nejaké miskonfigurácie pomocou toho si sa pomocou toho sysadmina. Takže proste zaručíte touto metódou, že proste všetky tie vaše servery budú vždy rovnako. Dobre. Ďalšia prostá, o ktorej sme sa už bavili, je Infrastructure as a Service. To sú už vlastne servery, ktoré sú už nejakým spôsobom súčasťou nejakého privátneho alebo verejného cloudu. Poskytuje vám to nejaký vypočtový výkon, takže proste je to vlastne infraštruktúra, ktorá už vám poskytuje to cloudové prostredie. Takže je to napríklad nejaký ten Azure alebo proste nejaký ten nejaké to AWS, ktoré vám poskytuje už nejaké resursy. Vy nedokážete vyrábať iba virtuálne mašiny na takejto architektúre, ale vy dokážete vytvárať aj privátne siete, trebárs, nejaký routing, nejaké NATCO, nejaké a rôzne služby medzi nimi. S tým, že dokážete tieto jednotlivé resursy aj nejakým spôsobom predpísať. No a dostaneme sa do problému, ktorá sa volá IAC, že Infrastructure as Code. Takže vlastne je to v podstate nejaký predpis, ktorý vy dokážete nahrať cez nejakú API do nejakého takéhoto cloudu, ktorá vám potom jednotlivé resursy vytvorí. Takže napríklad takýto príklad v prípade AWS-u je napríklad CloudFormation. Takže CloudFormation je v podstate jazyk, ktorý bol vyvinutý AWS-om, takže proste vy si tam môžete zadefinovať, že chcem vytvoriť 4 subnety, do tohto subnetu chcem pridať virtuálnu mašinu alebo dve virtuálne mašiny, pre tieto dve virtuálne mašiny chcem položiť load balancer a na ten load balancer chcem zakotviť napríklad SSL-kový endpoint a deployujem tam proste nejaký certifikát. Takže vy si celú túto architektúru, všetky tieto resursy vy dokážete napísať do nejakého YAMLu alebo do nejakého JSONu a potom tento súbor iba proste do nejakého pôžiteľského rozhrania iba nahrať, ktoré vám potom následne vytvorí všetky tieto resursy, ktoré ste si požiadali. Takže keď náhodou sa vám aj stane, akože naozaj odporúčam, keď sa k tomu takémto niečo dostanete, aby ste tieto túly využívali, alebo môže sa stať naozaj, že z nejakého dôvodu stratíte celý klaster a budete mať dospieť iba tieto IAC súbory. Takže proste následne, keď náhodou potrebujete nejaký ten klaster vyskladať znovu, tak stačí vám iba ponahrávať tie IAC súbory a dostanete späť ten cloud do toho predchádzajúceho stavu, v akom ste mali. No a podľa toho, akého poskytovateľa máte, tak proste táto technológia sa môže volať inak. V prípade AWS sa to volá CloudFormation, OpenStack využíva tzv. Heat Templatey, Azure má tzv. Azure Resource Manager a sú ešte kadejaké ďalšie nástroje, ktoré majú implementáciu pre rôzne apiny. Takže napríklad môžete využívať aj Terraform, alebo SaltStack, alebo Pulumi, čo vlastne ani neviem, čo je, ale to tých toolov je naozaj neúrekom veľa, takže proste podľa toho, komu čo vyhovuje, môžete využívať rôzne nástroje. Dobre, a rýchlo sa pozriem, či nám mohol by som mať. Z
Zväčšíme si fond. Sekundičku. Že ako vyzerá napríklad taký predpis, hej, že napríklad, povedzme si napríklad GitLab. Vidno to teraz, či to mám zúčiť ešte? Ešte trošku to asi. No, teraz je to lepšie, čo? Hej, dobre, takže toto je konkrétne AWS-kový template. Musíte si povedať, že proste akú verziu využívate, nejaký description a nejaké vstupy. Takže môžete proste, keď to vytváram, tak ja si môžem vybrať nejaký kľúč a že proste do akého VPCčka, čo je Private Cloud ID, že do akého cloudu sa to má deployovať. No, takže ja tu môžem vytvoriť proste najprv nejakú security grupu, poviem si, že chcem, aby k tomuto serveru bolo otvorený port 443, 80.22. A chcem vyrobiť GitLabový host z tohto imidžu, a bude to typu MD5 extra large, takže je proste nejaké 8-jadrové CPU, tuším, a 8 GB RAM, alebo plus minus tak nejak. A s tým, že sa mi tam atačne nejaký subnet, podľa toho, čo som si tu vybral, a nie, som si to tam nevyberal, ale proste v nejakom inom predpise mám MGMT subnet asociovaný s VPT-čkom. Takže proste tento server sa pripojí do manažmentovej siete. Dobre, toto sa budem mazať, ale k tomu sa vyrába ešte nejaký load balancer. K load balanceru sa vytvára nejaký listener a k load balanceru sa vyrába nejaký target group. Hej, takže proste všetky tieto resursy vy dokážete takýmto spôsobom pomocou nejakého predpisu si iba napísať a následne no. Dobre, ja sa to teraz neprihlásim, lebo toto bude dlhšia procedúra, ale následne potom, keď sa prihlási toto Amazonu napríklad, tak proste máte k dispozícii taký komponent, ktorý sa volá, že CloudFormation a tam môžete nahradiť iba ten súbor a ten vám potom krásne ukáže ako vytvára jednotlivé komponenty. Nie, snažím sa nájsť. No dobre, nedarí sa vynájsť nejaký taký obrázok, ale proste viete takýmto spôsobom si vyklikať jednotlivé komponenty, takže vám to vytvorí komplet infraštruktúru pre nejakú vašu aplikáciu, ako potrebujete. Dobre. Dobre, takže takto nejak vyzerá to IAC a samozrejme podľa toho, že aké providere používate, proste on to môže vyzerať inak. Takže AWS má iný formát, OpenStack má iný formát, aj Azure má iný formát. A tento Terraform sa aspoň snaží unifikovať nejakým spôsobom ten formát. Neviem, ako veľmi sa im to darí, ja som to nikdy nepoužíval. Ale ono by to malo byť také, že proste vy si tam predpíšete nejakú architektúru, hej, v tom IACčku a môžete si následne vybrať, či to chcete deployovať na Azure, alebo na AWS, alebo na niečo iné. Takže on by mal spraviť, ten Terraform by mal byť schopný robiť nejakú takú abstrakciu. Dobre, čo sa týka PaaS, Platform as a Service. Podľa toho, čo akože v tejto problematike, akože tí ľudia, ktorí tieto služby vyrábajú, majú tendenciu vyrábať rôzne názvy, hej, takže napríklad podľa toho, čo práve vytvárate, môžete nazvať tú službu ako as a service, takže napríklad LBAS je vlastne Load Balancer as a Service, takže čo som vám proste pred chvíľočkou ukazoval v tom AWS-e, takže proste vy takýto spôsob to chcete vyrobiť Load Balancer, takže jednoducho bude to služba v sieti, ktorá poskytuje priamo ten cloud, ktorý je rovno load balancer, bez toho, aby som sa o ten load balancer nejakým spôsobom musel starať. Takže vy stále budete schopní do nejakej virtuálky dať napríklad nejaký Nginx alebo nejaké HA proxy a vytvoriť si vlastný load balancer,
Ale na čo by ste to robili, keď vám proste tá platforma taký load balancer rovno poskytuje? A viete aspoň, čo je load balancer? Asi viete, nie? Bolo to na minulej prednáške. Áno. Dobre, tak. Takže proste cloud vám vie poskytovať rôzne enginy, rôzne služby, o ktorých sa vy nemusíte starať. Takisto vám môže poskytnúť firewall zo service, hej, proste tie security gropy, ktoré som tam ukázal, je v podstate viac menej firewall, takže vy nemusíte sa starať o tie firewall priamo na tom serveri, alebo nepotrebujete inštalovať nejaký ďalší appliance a starať sa o to, ale môžete využiť rovno firewall, ktorý vám poskytuje ten cloudový provider. Takisto database as a service. AWS-ko poskytuje DynamoDB alebo RTS-ko, tým, že proste DynamoDB je vlastne v podstate Mongo databáza, tu si myslím si, že by to mohlo byť spätne kompatibilné, neviem, nie som si istý, ale s tým, že vy si vypýtate od toho cloudu databázu, tá platforma vám databázu dá a vy sa absolútne nemusíte starať, akým spôsobom tú databázu budete backupovať, akým spôsobom budete škalovať, že čo spraviť proste, keď náhodou dochádza disk, takže hej, ide o to, že proste síce táto služba respektíve bude drahšia pravdepodobne, ako keby ste to manažovali sami, ale nebudete mať starosti s manažovaním tej služby. Takže vždy tam treba porovnať, že akým množstvom dát pracujete a že či máte v týme schopného človeka, ktorý by vám bol schopný ten databázový systém nejakým spôsobom manažovať. Lebo väčšinou, keď máte človeka full-timeového, ktorý u vás je ako sysadmina, ste do toho veľká firma, že si môžete dovoliť nejakého sysadmina, tak väčšinou sa oplatí ten databázový systém manažovať samostatne, ale pokiaľ máte strašne maličkú databázu a veľmi málo zápisov a čítanie, tak môže byť, že proste zrovna niekomu to DynamoDB bude vyhovovať viac. Sú kadejaké kalkulačky, aj na tom AWS existujú, ktoré vám dokážu odhadnúť tú cenu, že koľko budete platiť mesačne za tú vašu databázu, takže podľa toho sa dá orientovať a podľa toho treba rozhodnúť, či sa vám oplatí nejakú službu samostatne manažovať, alebo si zobrať presne nejakú managed službu priamo od toho cloudového providera. No a to sú vlastne tie managed services, vlastne nejaký Firebase alebo Heroku. Myslím si, že možno asi už ste o tom mohli počuť, čo to je vlastne. Takže vy si iba poviete, že proste Heroku aj Firebase je jednoducho obrovská platforma pre developerov, ktorá vám poskytuje všetky tieto služby, hej, poskytuje vám to storage na tú vašu stránku, poskytuje vám to databázu, poskytuje vám to kadečo možné, hej, takže vy o všetky tieto služby sa nemusíte starať. Je to dobre pre developerov, lebo tým, že vám odľahčuje robotu, ale zase na druhej strane, keď tá vaša apka už škáluje, takže už je relatívne veľká, tak ono to cenovo môže vychádzať celovo nevýhodne oproti tomu, keby ste to manažovali sami. Ale samozrejme, neviem, to vždy záleží od use case-u. Dobre, a naďalej tá posledná prosta, ktorá... Môžem sa ešte spýtať? Áno. K tomuto slajdu, že ako pristupujú firmy k tomu, že majú databázy v cloude v rámci bezpečnosti a nejakých výpadkov? Ako ešte raz? Že ako služby pri... Sekundičku. Pardon, som to mal rušno. Že ako firmy pristupujú k bezpečnosti, že majú takto dáta v cloude? Záleží od politiky tej danej firmy. Väčšinou enterprise firmy, korporáty neradi vypúšťajú svoje dáta do cloudu. Ale akože samozrejme to záleží od firmy. Aké dáta chcete vypúšťať. Lebo veľká firma väčšinou má na to, aby prevádzkovala cloud priamo vo nejakom svojom datovom centri alebo proste v nejakom svojom klastri, lebo majú na to rozpočet. Ale akože nie, každá firma si to môže dovoliť, aby si nainštalovala trojnodový klaster a platil prevádzkové náklady len preto, aby proste tie dáta mal nie niekde v cloude, ale niekde u seba. Takže to záleží od politiky firmy. Že napríklad Slovak Telekom, pre ktorých som nejaké veci robil, oni nechceli ani počuť o tom, že by sme vypúšťali nejaké dáta, ktoré sú proste vo vnútri firmy do nejakého verejného cloudu.
A čo sa týka výpadkov, že keď to má firma u seba alebo takto na cloude, tak je to také porovnateľné, alebo musia sa viac spoliehať na inú firmu, že im to bude fungovať a tak? Ide o to, že proste tí providery cloudu, čiže napríklad dať AWS-ko alebo proste Azure, poskytujú nejaké STLA, hej, že service level agreement. A oni si povedia, že proste, že my poskytujeme cloud, ktorý bude 99,9% času up and running. Takže proste ty potom to svojich výpočtov, že koľko tých výpadkov si môžeš dovoliť za rok a musíš zarátať aj ich nejaké SLAčka. A keď ich SLAčka tebe nevyhovujú, tak samozrejme vtedy sa musíš rozhodnúť o tom, či sa ti oplatí radšej ten cloud si postaviť sám a starať sa o ten klaster samostatne bez toho, aby som tie svoje dáta vypúšťal von. Takže no stále, neviem, akože je to strašne od use case-u. A musí si povedať, že proste a koľko výpadkov si môžeš dovoliť ročne, alebo koľko minút výpadkov si môžeš dovoliť. A že proste, aký to bude mať impact. Takže, neviem, a hlavne, čo som sa bavil, že proste, keď máš šikovný sysadminov vo firme, tak vždy to bude lacnejšie to prevádzkovať u seba, ak máš na to rozpočet, a respektíve, ak to dáva zmysel vôbec prevádzkovať u seba. Lebo proste, ak máš takú stránku, ja neviem, že tam sa prihlasuje denne 10 ľudí a zapíšeš 0,5 MB do nejakej databázy, tak sa ti neoplatí kvôli tomu prevádzkovať cloud. Ale oplatí sa viac proste to dať do nejakého Heroku alebo Firebase. Ďakujem. V pohode. No dobre, a tá posledná vrstva je software as a service. Keď už vlastne nejaká služba vám poskytuje už komplet vlastne nejakú službu. Takže v podstate všetky webové stránky, ktoré vy používate ako nejaká služba, ako nejaký Google Drive alebo Cloud alebo Google Docs, všetko je vlastne software as a service. Lebo je to už vlastne software, ktorý už niekde v cloude beží, ale vy sa o to nestaráte. Takže toto je asi jasné. No dobre, a ešte takýto veľmi krásny obrázok, že kde končí a kde začína, kto má na starosti ktorú časť, či zákazník alebo ten poskytovateľ. Takže proste, ak zákazník sa rozhodne deploynúť, proste toto, čo sme zbavili, deploynúť komplet klaster od hardveru až po všetky aplikácie, ktoré na ňom bežia, to sa volá proste, že on-premise environment, to znamená, že v tom prípade zákazník je zodpovedný pre všetky tieto proste, takže aj zákazník je zodpovedný za servery, za storage, za networking, virtualizáciu a tak ďalej, až po dáta, ktoré tam bežia. Keď si zákazník zoberie nejaké IaaS, to znamená, že nejakú virtualizačnú platformu, nejaký verejný cloud trebárs, takže povedzme AWS alebo Azure, takže on sa stará až iba po, takže vendor sa stará po túto vrstu, takže očakáva ten customer, že proste on keď si tam chce vyrobiť proste nejakú virtuálnu mašinu, tak bude môcť vyrobiť a bude môcť si tam nainštalovať ľubovoľný operačný systém, aký on vyžaduje a potrebuje. No a všetky ostatné veci nižšie sa ustará customer a vlastne ten vendor, toho vendora to ani nezaujíma, že čo tam vlastne beží. No keď zákazník si zoberie potom nejakú platformu ako službu, tak potom je to sa stará ten poskytovateľ a že aké dáta a aké aplikácie už tam ďalej ten zákazník púšťa, to vendor už nezaujíma. No a v prípade SaaS je to proste komplet služba, komplet nejaký software v cloude a vendor sa stará kompletne o prevádzku tej danej aplikácie. Dobre, je tento obrázok jasný? Dobre, relatívne novinka, čo už tiež nie je úplne novinka, možno často počuli slovo sklonované serverless, ktorý funguje takým spôsobom, že proste stále môžete jednoducho, serverless aplikácie sú také, ktoré sa púšťajú a vykonávajú sa iba podľa potreby. Takže vy si môžete vytvoriť aplikáciu, a povedzme, že vytvoríte aplikáciu, hej, prebárs, nejakú galériu. Takže potrebujete, zákazníci vám tam nahrávajú fotky a vy si tie obrázky potrebujete buď otáčať, alebo nejakým spôsobom
zmenšovať alebo zipovať alebo proste hocičo tým robiť. Takže serverless metodou, no to funguje tak, takže proste štandardným spôsobom by to bolo fungovalo tak, že buď naštartuje nejakú virtuálku, kde pôjete uploadovať tie fotky a robíte tam, čo potrebujete, alebo proste nejaký kontajner, alebo serverless metóda je taká, že vy si proste iba ten kód nahráte do nejakej platformy a tá platforma za vás bude púšťať jednotlivé inštancie toho, tej vašej apky podľa potreby. Takže povedzme si, že niekto tam nahrá teraz milión obrázkov, tak proste tá platforma za vás spustí niekoľko inštancií tej serverless apky, ktorá vám bude vykonávať tú úlohu, ktorú potrebujete. A prípadne, keď tam nikto nenahráva nič, tak proste tá serverless aplikácia bežať nebude. A vy si budete vždy platiť iba podľa toho, ako dlho a koľko resursov tá daná funkcia nejakým spôsobom vyžadovala pre vykonanie toho daného úkonu. Dobre, a čo sa týka nejakých technológií, tak Amazon má službu, ktorá sa volá Lambda, ktorá je presne serverless technológia, a Azure to volá serverless, takže je to celku priamočiare. Dobre. Dobre, na to, aby ste mohli jednotlivé servery, ale respektíve stále zostávame pri nejakej automatizácii, môžete používať rôzne config management tooly na to, aby ste boli schopní vaše servery nejakým spôsobom provisionovať do takého stavu, ako potrebujete. Takže čo sa týka, neviem, je medzi vami niekto sysadmin? Alebo staráte sa o nejaké servery? Dobre, ak niekto, tak proste vám späť do histórie nejakých 50 rokov, že proste ako to vlastne vyzeralo. A kadejaké takéto automatizačné nástroje síce boli k dispozícii, ale nie až tak, nie často používané, takže ono to všetko vyzeralo v minulosti tak, že proste mali ste databázový server 1, mali ste webový server 1, webový server 2, mali ste k tomu pripojený nejaký load balancer. A všetka táto architektúra, infraštruktúra nejakým spôsobom bola statická. A v prípade nejakého problému alebo v prípade nejakých zmien, nejaký sysadmin sa tam SSAčkoval na tie servery a vykonával jednotlivé potrebné zmeny. Na dnešné pomery, dnes sa toto už takto nerobí. Jednotlivé servery by sa už nemali nazývať nejakým názvom, ale sú to vlastne iba nejaké workery, nejaké IDčka. A vy by ste mali byť schopní nejakým spôsobom tú architektúru dynamicky meniť, škálovať podľa potreby. Takže povedzme si, že máte nejakú aplikáciu, ktorá sa skladá z nejakého load balanceru a za tým load balancerom máte nejaký klaster webových serverov, ktorý vám proste poskytuje nejaký web. No a podľa toho, že aký máte demand v danej sekunde, tak vy môžete ďalšie servery popridávať a v prípade, keď klesne ten demand zo strany používateľov, tak môžete nejaké ďalšie, tak tie servery môžete ich pozabíjať. A takýmto spôsobom vy si dokážete dokážete si ušetriť veľmi veľa resursov, hlavne keď využívate nejaký verejný cloud. Lebo verejný cloud vás bude účtovať podľa toho, že koľko času využívate nejaké ich resursy. Takže proste naštartovať resurs na tie 2 hodiny, keď máte vysoký pík, bude určite lacnejšie ako držať 10 serverov neustále. A počas dňa môžete držať tých 10 serverov počas píku a v noci môžete držať iba 1 alebo 2 servery. Takže takýmto spôsobom môžete meniť môžu sa vám meniť požiadavky na tie resursy počas dňa podľa toho, aký máte demand. No a na to, aby ste boli schopní vytvoriť ďalší server, tak potrebujete jednoducho nejaký IC-čkový stroj, nejaký nástroj, ktorý vám ten server naštartuje, ale ten server vám dostane ako celkom prázdny a bude tam bežať iba nejaký operačný systém a potrebujete tým pádom tú novú virtuálnu mašinu nejakým spôsobom provisionovať. A na to existujú rôzne nástroje, ktoré sa volajú, že config management nástroje. A jeden z nich často používaný je napríklad Chef, Puppet, Tallstack alebo Ansible, alebo ešte Juju, ale o tom nejde hovoriť, ale pre vás by mohlo byť možno zaujímavé práve to Ansible. Ansible je asi ten najčastejší používaný nástroj, ktorý funguje takým spôsobom, že sa proste z nejakého
Bodu sa to spustí, on sa tam nasesačkuje na ten stroj a proste on povykonáva všetky tie akcie, všetky tie role, ktoré sú nejakým spôsobom definované v tom playbooku. Takže takýmto spôsobom vy dokážete server dostať do nejakého požadovaného stavu. Rozmýšľam, či náhodou nejaké Ansible určite mám. Môžem vám to ukázať, ako to vyzerá. Hej, takže napríklad mám tu nejaký server, ktorý sa volá, že BNNP. A mám k tomu rolu BN common, hej, takže napríklad hej, takže môžem spustiť nejaký playbook. Dobre, tak to rovno nefunguje. Sekundičku. Dobre, to nepojde ani teraz. Tak vám to teraz neukážem. Ale každopádne, prečo to nejde? Chýba tam niečo. Anyways. Takže proste Ansible sa skladá nejakých playbookov a playbooky sa odkázajú potom na nejaké role. Takže proste toto je playbook, ktorý sa volá infra. Takže proste na hostoch infra má zavolať BN common. A BN common potom pozostáva z týchto taskov, hej. Takže proste nastaví sa hostname a inkludujú sa rôzne subtasky, že sa nastavia sa používatelia, nastaví sa SSHčko, nastaví sa firewall a nastaví sa nejaký host súbor. Takže proste pomocou takéhoto predpisu vy môžete spustiť takýto nejaký predpis voči nejakému serveru a ten server sa dostane do takého stavu, ako vy očakávate. A výhoda toho Ansible, že je to platform independent, takže proste vy môžete mať jeden server, neviem, CentOS, druhý server môžete mať Debian a tretí server môžete mať Ubuntu a vy môžete spustiť presne ten istý predpis voči hoci ktorému serveru a proste proste to Ansible vám potom zaručí to, že ten server sa dostane tak, či tak do takého stavu. Že proste povedete sa, že chcem nainštalovať, ja neviem, package Nginx, tak proste vie, že CentOS to bude inštalovať pomocou RPM-ka pomocou Vimu alebo DNF-u a Linuxový či Ubuntu server to bude inštalovať pomocou aptu. Dobre, takže ak budete mať nejaké časti, určite vám odporúčim sa pozrieť na to Ansible. Je to jeden z nástrojov, ktorý sa veľmi ľahko učí, veľmi ľahko sa naučíte s tým pracovať. Ale potom, čo Ansible je bezagentový, to znamená, že z nejakého centrálneho bodu vy sa pripájate na jednotlivé servery a vykonávate tie akcie. SaltStack je agentový, to znamená, že proste máte nejaký centrálny bod a na tých jednotlivých serveroch musí bežať nejaký Salt Minion, ktorý sa pripája na toho mastra a v prípade provisioningu ten Salt posiela iba nejaký signál tým jednotlivým minionom a tí minioni sú zodpovední za vykonávanie tých jednotlivých taskov, aby sa dostali do takého stavu, do očakávaného stavu. V prípade nejakého väčšieho klastra, keď už manažujete cez 50 serverov, tak už te odporúčam už prejsť na nejakú agentovú architektúru, takže napríklad na SaltStack. Takže Ansible je fajn, pokiaľ máte veľmi maličký klaster, povedzme, že do 50 serverov. Ale v momente, keď už máte väčší klaster, tak už určite odporúčam nejaký SaltStack. Dobre, a čo je Continuous Integration?
Počuli ste o tom? Je to vlastne viac menej DevOpsový nástroj, ktorý vám umožňuje, ktorý sa vám snaží nejakým spôsobom automatizovať a rýchlo pomôcť vám, nech vám umožňuje rýchly deployment jednotlivých feature do nejakej branche, s tým, že proste viete, ako funguje Git, vytvára sa nejaká branch, nejaká feature branch, vy si tam tú feature branchu napíšete a vytvoríte si merge request. A nejaký druhý človek proste ten merge request akceptne. Takže proste musia tam zbehnúť nejaké automatizované testy, musia sa vybudiť nejaké artefakty a musia sa spraviť nejaký code quality reporting. A s tým, a že potom v ďalšom bode sa prechádza do continuous delivery stavu, kde proste ten meržnutý feature request sa rovno automatizovaným spôsobom, nejakým spôsobom deployne už na nejakú tú cieľovú architektúru. Takže cieľom týchto dvoch nástrojov CI a CD spolu je to, aby sme dokázali veľmi rýchlym spôsobom deployovať feature, nové feature. Proste keď sa pozrieme niekoľko rokov dozadu, tak proste alebo napríklad to je nejaký väčší korporát, tak furt, keď sa robila nejaká feature alebo robila sa nejaká nová verzia, tak nová verzia vždy sa vypúšťala proste raz za dva alebo raz za tri mesiace a s tým, že vyžadovalo to niekoľko hodín práce, niekoľkých ľudí a s tým, že proste väčšinou sa to robilo v noci a v prípade, keď náhodou keby došlo k nejakému výpadku, aby sa to dalo revertnúť a aby to afektlo čo najmenej tých používateľov. No a teraz snažia sa všetky tieto deployovacie nástroje nejakým spôsobom automatizovať s tým, že už priamo od commitu až do deployu by to malo byť plno automatizované pre veľmi rýchle release. Takže proste dnes Google, aj Facebook, aj proste nejaké väčšie firmy, ktoré všetky tieto toolchainy nastavené dobre majú, dokážu deployovať a releaseovať nové verzie až dokonca až na dennej báze. A je to, že proste každý jeden commit dokáže byť nejaký release. No dobre, a čo sa týka nejakých takých C-čkových nástrojov, tak všetky poskytovateľia nejakého Gitu alebo nejaké podobnej platformy väčšinou poskytujú nejaký C-čkový nástroj. Takže GitLab má vlastný built-in C-čkový nástroj, Jenkins je stará Javová aplikácia, ktorá bola že proste de facto štandard kedysi. Teraz myslím si, že už väčšina software developerských firiem sa už snaží sa zbavovať Jenkinsu a prechádzať na niečo modernejšie. Potom všetky poskytovatelia týchto cloudov, Azure a AWS, proste nejaké takéto platformy majú. Po novom GitHub, keďže ich kúpil Microsoft, už má takzvaný Actions, ktorí sú vlastne C-čkové nástroje. Takže keď si pozriete túto nejaké Actions, tak vy si môžete napísať nejaké workflowy. Ale neviem, kde sa to prečne píše, ja tuším tuto. No dobre, anyways, akože už GitHub samotný vám poskytujú takéto nejaké nástroje, takže stačí, že vy si púšnete proste iba nejaké vaše zdrojaky a čo sa tam udeje vlastne, že sa vám automaticky nejakým spôsobom deployne, vybodí sa nejaká stránka a deployne sa pobudí nejaké jednej branche. A toto, že vlastne vybildený artefakt, to je už môžete rovno nejakým spôsobom niekam deploynúť. Takže treba sa snažiť o tú automatizáciu a hlavne preto, lebo čím viac vecí máte automatizovaných, tým sa nám znižuje možnosť nejakej chyby počas toho deploymentu. Dobre, a čo sa týka nejakých nástrojov, všetky tie provizionácie nástroje, ak potrebujete provizionovať
nejaké virtuálne mašiny, tak proste najprv tú virtuálnu mašinu proste nejakým spôsobom potrebujete vyrobiť, takže na to využíva, môžete využiť ten CloudFormation alebo ten Heat, alebo ten Amazon Resource Management. V momente, keď máte hotovú virtuálnu mašinu, musíte tú virtuálnu mašinu naprovizionovať na úrovni operačného systému, na čo môžete využívať Ansible, SALT alebo Puppet. No a hej, toto sú kroky, ktoré potrebujete vykonať, keď potrebujete deployovať nejakú aplikáciu na virtuálnu mašinu, a keď potrebujete deployovať do nejakého kontajnerizovaného environmentu, tak môžete použiť nejaký Kubernetes alebo nejaký OpenStack alebo Google Kubernetes Engine, ktorí majú jasne definované APIny, takže proste pomocou APIny viete komunikovať s tým cloudom a odozdať iba cez tú APInu nejaké YAML súbory, ktorý za vás potom tú aplikáciu deployujú. Dobre, a čo sa týka deploymentových stratégií na to, aby ste dosiahli vysokú dostupnosť, tak a čo sa týka škálovateľnosti, tak najprv musíte si rozlišovať, či máte stateful alebo stateless aplikáciu. Stateful aplikácia drží nejaký stav. Takže proste napríklad nejaké MySQL, hej, je stateful aplikácia. Takže proste vy si zapisujete iba do jedného nodu a do druhého nodu sa iba synchronizuje. A v momente, keď vám padne jedna noda, tak sa vám prehadzuje master na tú druhú nodu, a kým sa vám tá master noda neoživí, tak proste ste v takom stave, že proste keď náhodou stratíte druhú nodu, tak strácate dáta. No, tých stratégií v prípade stateful aplikácií je viacero, takže bude to active passive, hej, čo je vlastne tento stav, že do jedného nodu zapisujete, ale z viacerých môžete čítať, alebo zapisujete aj do jedného, aj do druhého. Alebo proste rôzne metódy, ako napríklad master election, čo využíva napríklad Kafka, alebo Zookeeper je vlastne tool, ktorý sa používa na master election, ale Kafka. Kafka je nejaký message broker, pri ktorom potrebujete aspoň 3 nody, a že do ktorého nodu vy budete nejaký message zapisovať, sa vám rozhodne master election. Takže vždy sa rozhodne, je nejaký master a sú nejakí followery. Hej? Takže proste do mastera sa zapisuje a do followerov sa replikujú tie dáta. Dobre, a keď máte veľmi obrovský dataset, tak proste zrazu sa robí aj nejaký partitioning. Kafka zrovna robí aj partitioning, aj master election, takže proste robíte rozsekať nejaký veľký dataset na menšie kusky a iný node bude pre každý ten jeden kúsok masterom. Dobre, a keď máte nejakú stateless aplikáciu, takúto aplikáciu dokážete škálovať do šírky, do nekonečna, bez potreby nejakého master electiona, nejakých dotatočných mechanizmov. Konkrétna stateless aplikácia je napríklad nejaký statický webový server. Hej, takže proste, či máte dva servery v nejakom klastri alebo 30, takže je to úplne jedno, že na ktorom serveri ten request končí, a ten výsledok bude vždy rovnaký. Takže stateless aplikácie sú ľahšie škálovateľné jednoznačne. Dobre, a že podľa toho, že kde deployujete tú aplikáciu, akože do tohto som nejak do detailov nešiel, ale proste ten cloud, respektive datové centrum, datové centrum má takú architektúru, aby ste dosahovali aj v rámci na úrovni infraštruktúry aj nejakú vysokú dostupnosť, takže proste datové centrum je väčšinou rozsekané na nejaké availability zóny, takže proste jedna a druhá zóna s tým, že aj obe zóny majú separátny zdroj energie, separátny zdroj internetu a separátny zdroj generátorov a tak ďalej. Takže keď náhodou vypadne internet alebo vypadne elektrina v polovici datového centra, akože nemala by nikdy vypadnúť elektrina v celom datovom centre, ale vždy maximálne iba v polovici. Takže podľa toho, kde si tú vašu aplikáciu deployujete, keď máte viacero nodov nejakej aplikácie, tak môžete tie nody deployovať v rámci jedného hardveru, v rámci viacerých hardverov, ale v rámci jedného reku. Môžete ich rozťahnuť v rámci nejakej availability zóny, v rámci jedného datového centra alebo v rámci
viacerých dátových centier. Takže vždy si musíte porovnať, porovnať, že čo je pre vás podstatnejšie. Dostupnosť služieb alebo latencia. Hej, takže proste, keď sa bavíme, povedzme si, aká aplikácia. Napríklad nejaká Kafka. Proste Kafka musí byť veľmi rýchla a aj tá distribúcia tých dát proste relatívne rýchla, takže proste vy si tam nemôžete dovoliť mať vysokú latenciu. Ale proste napríklad, keď zapisujete do nejakého Elasticsearchu, čo je proste, proste nejaká databáza na uchovanie dát na nejakú dlhšiu dobu a proste na nejaký indexing. Takže v prípade Elasticsearchu si kľudne môžete dovoliť, že proste dáte viacero nodov do rôznych dátových centier. S tým, že proste to prekopírovanie dát bude trvať dlhšie, ale proste keď náhodou stratíte jednu nodu, tak respektíve keď náhodou, nie že stratíte jednu nodu, ale náhodou padne celé dátové centrum, tak proste stále vám tá aplikácia prežije, lebo proste budete mať druhý nod bežiaci v nejakom druhom dátovom centri. Dobre, a čo je vlastne autoscaling? Autoscaling, čo som vlastne aj spomenul, je v podstate technológia, pomocou ktorého vy dokážete nejakým spôsobom škálovať vašu aplikáciu podľa potreby. Takže vy potrebujete monitorovať vaše resursy a keď náhodou dosiahnete nejakú, dostanete sa proste do nejakého takého stavu, že zrazu máte veľa požiadaviek zo strany zákazníkov, tak vy dokážete ten váš klaster vyškalovať a pridať ďalšie inštancie toho istého komponentu. A v momente, keď tá požiadavka, respektíve ten demand od zákazníkov klesne, tak vy môžete zabiť tie jednotlivé nody. Takže tak, ako som spomínal, že proste tie servery v dnešnom svete už nie sú kamoši a nie sú proste nejaké rodinní príslušníci, ale sú to jednoducho workery, ktoré sa o nich sami starať nemusíme. Takže kedysi to bolo tak, že naozaj servery sa nazývali proste nejakým názvom, že mali tie servery naozaj mali mená a názvy. Teraz to už tak nie je. Teraz tie servery majú jednoducho nejaké idečka a žijú iba tak dlho, ako dlho potrebujú žiť. Takže viete si vyškalovať, nové servery pridávať a potom ich viete mazať podľa potreby. Dobre, takže ako nejaká rýchla rekapitulácia. Tak niečo som vám hovoril o virtualizácii, že aký je rozdiel medzi virtuálnymi mašinami a kontajnermi a potom sme sa dostali k nejakým jednotlivým automatizačným nástrojom a že proste akým spôsobom dokážete celý ten deploymentový chain nejakým spôsobom automatizovať. Dobre, máte nejaké otázky? Dobre, otázka. Využívam browser DPDK? Nie. Browser nevyužíva DPDK? Nevie využívať DPDK. DPDK je technológia, ktorá beží v operačnom systéme. Dobre, teda. Tak ďakujem za pozornosť. Ak by ešte boli nejaké otázky, tak ja tu ešte budem chvíľočku a samozrejme prednášku posuniem kolegovi Galenskému a potom aj táto tiež, a nahrávka tiež bude niekde zavesená. Tak ďakujem za pozornosť.